Ahoj bojovníci, v dnešnom videu by sme si ukázali, prečo jiu-jitsu v sebaobrane nie je úplne dobrý nápad a hoci väčšina ľudí tvrdí, že to je najlepšia vec, ktorú môžete trénovať v sebaobrane, tak v dnešnom videu vám presne ukážem, prečo je to absolútna lož. Budem vám to hovoriť ako z pozície človeka, ktorý síce nerobil jiu-jitsu ako také, ale 10 rokov ho vlastne stále cvičil v MMA a vlastne keď ten človek príde a trénuje reálnu sebaobranu, tak zistí, že to jiu-jitsu fakt mimo tých žineniek funguje v nejakých momentoch, ale v strašne maličkej tej porcii tých problémov, ktoré sa v realite môžu stať. No a ja vám ich v dnešnom videu vymenujem. Hneď ako prvá vec, ktorá by vás mohla napadnúť, sú údery ako také. Tu bude jeden veľký problém, že tí ľudia, ktorí trénujú iba jiu-jitsu, nie sú vôbec zvyknutí na tie údery ako také. Lebo za prvé oni ich netrénujú, nedávajú ich v tých zápasoch alebo v tých tréningoch a ani ich nedostávajú. Takže je veľmi veľká šanca, a to sa stáva veľmi často, dokonca aj na MMA tréningoch sa nám dostávalo, keď ten človek je úžasný na tej zemi, ale vy sa pozriete na tú vašu ruku, jednu mu proste flaknete cez nos a ten človek zrazu je z čierneho opasku naspäť na bielom, hej. Fakt ako ten plán má v tej hlave, dokým tú prvú ranu nedostane. A toto bude v ulici platiť o to viacej. To ráno dostane, dá mu druhá proste zem alebo nejaký cement. A ako bude to veľké nič moc. To znamená, naozaj tie údery, že tam nie sú, je veľké mínus, čo sa týka vlastne reálnej aplikácie do tej sebaobrany. Lebo tie údery budú padať skoro stále. Oblečenie ako také je celkom zaujímavý bod, lebo tu by sa veľa ľudí opieralo o to, že kimoná sú vlastne veľmi super a sú, áno. Dávam to trošičku väčší pohľad na to, ako by v tej realite vyzeralo, keby vás niekto ťahal za bundu, za tričko a tak ďalej. To kimono nie je veľmi podobné už napríklad mikine alebo bunde, čisto len preto, lebo nemá žiadnu kapucňu. To znamená, veľmi často sa stáva v tej sebaobrane, keď tu trénujeme, že vám niekto proste tú kapucňu chytí a dáva ju cez ksicht a popri tom vás bodá alebo ťahá na zem a braní sa akože diametrálne ťažko, keď absolútne pred seba nič nevidím. O to viac, keď skombinujete bod 1 a bod 2, kedy ja nič nevidím a ešte má počas toho ešte aj bomby. No ako veľké nič moc. To znamená, to oblečenie není až taký problém, ako napríklad v MMA-ku, kde ste skoro celý polonahý, tak tam vlastne áno, není za čo chytať. V tom kimone už áno, a je to bližšie, čo je super, ale zase ako chová sa to trošičku inak, to oblečenie a napríklad nie je to vôbec blízko mikine a bunde, takže aj tam to bude trošičku zaostávať. Zbrane sú obrovská vec. Dávať niekoho na zem, byť sa s niekým na zemi, keď on vás bodá, má nôž v ruke, je absolútne hrozný nápad a je to veľké mínus. V našich modelovkách je to vidno skoro stále. Tam tí ľudia prídu a často sa snažia toho druhého zhodiť na zem a vidia im to nikdy. Stále dostanú proste 20 bodných rán a neprežijú to. Ako dávať na zem niekoho, kto má teleskopický obušok a proste má oveľa väčší distanc s tou zbraňou ako ja a popri tom, ako ho dávam na zem, tak ma proste ešte mlatí cez chrbát tým teleskopom, nebude žiadna výhra. O to viac, keď tam bude strelná zbraň, o to viac, keď tam bude XYZ. Proste tých zbraní je tam strašne veľa a bude to tomu človeku, ktorý trénuje toho jiu-jitsu, strašne sťažovať. Takže zase, no proti tým zbraniam to veľmi výhra nebude. O to viac, keď ja som s ním na zemi, s tou zbraňou vôbec nerátam, lebo v tréningu ja tie zbrane nikdy nevidím a zrazu ho proste vyťahne a začne ma bodať. Ten level prekvapenia bude taký obrovský, že ten človek s tým pravdepodobne nezareaguje absolútne nijak. Viacej útočníkov je absolútne iný problém a to bude pre jiu-jitsu platiť extrémne. Vy ste s niekým na zemi, v bare, bijete sa tam s ním na zemi, snažíte sa ho nejako uspať, zlomiť mu ruku alebo ho proste udržať na zemi, no a zrazu prichádza ten jeho kamarát a kopne vás do hlavy. No, to je veľký mínus, hej. To znamená, často v tých situáciách bude viac ako jeden útočník, hlavne čo sa týka barov a takto. A aj keby bol iba jeden, tak zase, no, vy ho síce na zem dáte a vy ste si mysleli, že je jeden a vtedy prichádza tá jeho skupina, vtedy prichádza ten jeho kamarát. Dať na zem a udržať na zemi dvoch ľudí, ktorí sú takisto vysokí ako ja, je prakticky nemožné. Nemyslím, že by to aj ten človek, ktorý má čierny opasok, dokázal spraviť. Pravidlá sú obrovské, na tej zemi je to naozaj čistá technika, čo sa týka jiu-jitsu, čo je zase v tej sebaobrane sa to úplne stávať nebude. To znamená, vy by ste sa chceli spoliehať na aj ako útočník, ale aj ako obranca na útoky do očí, ťahanie za vlasy, údery do rozkrokov a rôzne iné. Takže to sú všetko veci, ktoré vy chcete používať a budete veľmi prekvapení, keď to proti vám použije ten útočník. To znamená, ja síce super viem pekné takedowny, to je super, a ja ich viem, no lenže zrazu, keď ja ho dám na zem, tak už cítim, ako mi proste dve prsty tlačia do oka a opäť sa mi potom takedowne nechce. A to sa stáva strašne často. O to viacej tie vlasy. Tie vlasy sú strašný game changer a byť na niekom na zemi a potom len aby vás stiahol za hlavu, za tie vlasy a odhodil, je veľmi frustrujúce. Ale je to vec, ktorá sa bude stavať a vy s tým potrebujete rátať, lebo to telo na to není vytrénované, keď vás niekto chytí za tie vlasy a skôr tam bude paralizované, ako keby niečo predviedlo. Tak ako každý jeden bojový šport, rieši to vlastne iba jednu fázu z tých troch, ktoré sa tam budú diať. Je tam nejaká predkonfliktná fáza,
je tam ten súboj a je tam tá tretia, čo je pokonfliktná fáza. Vy sa stredujete na tú jednu, dajme tomu, že by ste aj ju dokázali spraviť, OK, tak som bojovník, tak som to vybojoval, ale vy ste sa už v prvom kroku mohli tomu súboju snažiť vyhnúť, mohli ste už tam sa dať do nejakého postoja, aby bolo vidno zo svedkov, že aha, tak on sa chcel braniť a zaútočil on naňho, nie že ste len tú bitku proste príjmuli a išli sa s ním teraz ťahať na zem a tam ste ho potenciálne zaškrtili a možno zabili. Teraz budete musieť dokazovať v tej poslednej fázi, po konfliktnej, že vy ste vlastne celý čas boli tá obeť a neboli ste ten, ktorý tú bitku iba prijal. Takže super, vy ste to vybojovali, ale keď sa bavíme o tom, že vy ste niekoho zachraňovali a on dostal 3 bodné rany, tak teraz ako ho presne plánujete zachrániť? Výbavu na to nemáte a nemáte na to ani tréning, takže v tej situácii ho i tak proste nezachránite. To isté, keď ja som síce to vybojoval, ale teraz zase všimne si, že ja mám nejaké bodné rany a ako sa to presne vyriešim, lebo nijak. Netrénovali ste na to, nemáte tú výbavu, takže i tak ten človek väčšinou skoná ešte na tie ako keby následky toho boja, ako na ten súboj priamo. Nehovoriac o tom, že si nikdy nechcete ísť sadnúť za to, že ste sa bránili alebo že ste bránili niekoho iného. A všetky tieto veci sú proste zákerné a budete musieť vedieť, čo tej policii povedať, čo povedať na tom súde a ako v tej situácii vyzerať ako obeť. Prostredie bude veľmi veľká vec, to znamená, keď sa bavíme o výťahu, tak napríklad výťah, ako tam úplne s ním na zem nepojete, keď to bude nejaký maličký výťah, bude sa trošku inak chovať vlak, inak sa bude chovať autobus, kde sú proste sedadlá a nie je to proste veľká otvorená plocha. A nie sú to proste mäkké tatami, čo je jeden z ďalších problémov. Na tej tvrdej zemi sa grappluje trošičku inak, je to viacej nepríjemné, a tie pády budú o to viacej nepríjemné a celkovo je to proste iné, hej, to telo není na to pripravené, trénuje na mäkkých tatamách a nikdy nie je vonku, kde sa to viacej šmyká, možno bude pršať, kto vie, tých prostredí môže byť naozaj milión a každá vyžaduje trošičku inú formu tej obrany a to proste to jiu-jitsu nepokrie, keď sa trénuje iba vlastne na tej veľkej otvorenej ploche. Hovorím, skúste si to iba v tom výťahu, aký veľký rozdiel to zrazu bude. Tak a toto je taká veľmi špecifická vec, ale volá sa to vlastne guard pulling. Je to vlastne vec, ktorú jeden z tých zápasníkov spraví, akože si sadne, sedí na zadku a teraz čaká, dokým mu vlastne do toho gardu príde ten druhý. Nielen to, že to vyzerá, ono to strašne ničí ten šport. Ten šport je krásny v tom, že sa tí ľudia proste vedia hádzať o tú zem, sú perfektní na tej zemi, hýbu sa ako lasice. No a toto je presne to, čo kazí jak ten šport, tak si je to aj veľmi, veľmi zlý zvyk pre tú realitu. Už sa mi stalo a potom ja počul som o človeku, ktorý bol môj kamarát a on mi hovoril, ako v tej sebaobrane proste sa na neho začal niekto vrieskať. On si na zem sadol, lebo mal nacvičený ten guard pulling a proste schytal kopačku do hlavy. A môžem povedať, že to sa stáva tak jeden zo 100 prípadov. Jasné, nie je to najčastejší prípad, ale hovorím, už viackrát som to počul a dokonca aj viacero youtuberov, ktorí trénujú jiu-jitsu a robia o tom ich kanály, tak hovoria, že tieto zvyky majú a stáva sa im to. Tak, to bude všetko na toto video. Napíšte mi komentár, čo si myslíte o celom tomto videu. Myslíte si, že hovorím pravdu, že v týchto bodoch ste sa dokonca aj vy našli? Trénoval som toto a v realite sa ukázalo toto? Alebo práve naopak si myslíte stále, že to jiu-jitsu je najlepšie na sebaobranu? Tak skúste nejako rozpísať prečo a ako a či máte nejakú osobnú skúsenosť, že ste situáciu prežili kvôli jiu-jitsu. Ja to rád prečítam. A keď vás zaujíma viac takýchto videí o nejakých iných bojových športoch v sebaobrane, tak zanechajte like, koment, odber a my sa uvidíme v ďalšom videu. Ahojte.